Prečo ľudia odchádzajú z práce? Väčšina povie, že kvôli peniazom. Áno, peniaze sú dôležité, ale viete, čo som za roky práce s ľuďmi zistila? Peniaze sú často len tou poslednou kvapkou. Skutočný problém býva oveľa hlbší. Ľudia chcú cítiť, že ich niekto počúva, že ich názor má hodnotu, že sa s nimi rozpráva s rešpektom, že majú možnosť rásť, pretože nestačí človeka len zaplatiť. Človek potrebuje cítiť, že je pre firmu dôležitý, že nie je iba osobné číslo a číslo v štatistike. A práve komunikácia rozhoduje o tom, či človek ráno ide do práce s chuťou, alebo len z povinnosti, lebo vie, že musí platiť účty a takto musí nejako pretrpieť, lebo všade je to rovnaké. Ak vás zaujíma, ako komunikácia ovplyvňuje pracovnú aj životnú spokojnosť, pozývam vás do komunity Život v srdci na Hero. Tam ideme vždy o krok hlbšie. Pozeráme sa tam na rôzne jazyky, ktorými hovoríme a navzájom si rozumieme, alebo častejšie nerozumieme. A čo je zaujímavé, nerozumieme ani sebe. Prečo tak komunikujeme a už vôbec potom nerozumieme tým druhým. A čo je najdôležitejšie, neuvedomujeme si ten fakt, že komunikácia je častokrát najdôležitejšia pre našu pohodu, zdravie a hodnotný život. A dôležité je začať od seba. A nikdy nie je neskoro.